No jak sa... No čo panovi, čo by ste chceli? Odpovedzte mi, čo by ste chceli. Co chcete kopať, jak, co treba? No. A treba tam rovnať Jakú? tú dolinu. No však nemáme hradky. A ty co? Ty nechceš robiť? Ja nemôžem, bo mne kríže bolia. Kde? Prepichnúť nohu. Tam dolu, nie? Aha, čekaj. Tam da čo je tam, aha. Ja Nie, ale na barš robí. Ty robíš? A ty kde utekáš, hej? On robí, ha. Robí, jak šalený. Hej? Veľký roboti. Robí jak... Ale mne nežnáš robiť tak. Ale minulú Sa naličil? Tak mne neznáš robiť. Tak sa tým nemôžeš robiť, neviem tebe. Na kamery má. To on taký robotný. On taký robotný? Hej. On robí. Ale on zná robiť sa toto, nie? Hanča, nie? Anča Dlaňová. On robí, Hej. on robí. Povedz Milan, povedz. Už na všetko. Choď, DJ Bobo. Už na všetko robíš ten. Už na všetko. Aj zo zadu zná robiť. Aj zo zadu, zo spredu, všade. Všade? Všade sme Hej, robili. tak potom dobre. To za dobre. A koľko by si bral za toto? To, taký kokot veľký. A keľo by si Kilkolové. Love. Koľko? 30 eur, no tak. Tak málo? Tak málo stačí. Aj tak žiric? Aj rič. Hej, tak potom dobre, tak ideme. Ale nemáme nikdu lonu. Jo, ja ti dám. Kúpiš? Dám to tu. Ale tak kúpi ja. Matnu. Pánovi kúpi kejdu lonu. My friend. Nie, to tu, šmalec mám. No, ale toto lepšie. A my friend Pussy. Na onáčim ti ric. A kondom? Kondom, na to kondom. Hej. To netreba, to si šalený. Kondom potrebuje. Hej. Však aha, koľka je moje zuby vypadli vonku, čo som už tam. A palegádi na keľo. Oznáte rýma na kameru. A to ďak sa. Tak čo beriš doma? Milan, hej. Čo beriš doma? Tak paradajky, cibuľu, badurečky dáte. Jaký, papriku, paradajky a taký veľký chuj. Co si povedal?